Dámy a páni, dobrý večer. A ešte raz by som vás rád privítal v klube Hogofogo v Národnej kultúrnej pamiatke v srdci Banskej Bystrici, kde debatujeme o Vítkoviciach, o Dolných Vítkoviciach, o príbehu tohto miesta, ktoré sa stáva inšpiráciou zvyšku sveta. A stáva sa inšpiráciou aj Banskej Bystrici, Medenému hámru, miestu, kde mnohí z vás sa dneska boli pozrieť na komentovanej prehliadke. Videli ste aktuálny stav a mnohým toto miesto nie je ľahostajné. To je aj dôkazom, prečo ste tu a prečo sa už mnoho ľudí, mnoho rokov v Banskej Bystrici, v Bratislave, ale možno aj v Holandsku venuje práve fenoménu medí v Banskej Bystrici, prepojeniu k celému svetu. A keď tu zaznelo, že Vítkovice by chceli byť súčasťou miest, ktoré naštartovali priemyselnú revolúciu, alebo možno priemysel ako taký, tak zrazu tých 500 rokov Medeného hámra tu má asi tiež čo povedať. A ja začnem predstavením hostí od pána Bereša, Atiho Bereša, práve preto, že sme na jeho mieste, sme na mieste, kde možno aj odhodlaním a tvrdohlavosťou ho pretvára na kultúrny priestor v Banskej Bystrici, možno aj s pomocou Bystričanov a Bystričaniek. A aké to je byť hudobníkom a zrazu sa stať prevádzkovateľom miesta, ktoré asi má pod nohami mnoho prekážok? Dobrý večer, ďakujem pekne za privítanie. Aké je to byť hudobníkom, tak to je príjemné. Ale keď sa človek zrazu rozhodne, že prinesie do mesta, ktoré absolútne ignoruje kultúru, tej kultúry trošku viac, tak tam už začína celkom sranda. A keďže ja nebudem nejako dlho hovoriť na začiatok, ale tento priestor ja poznám asi 25 rokov. Kedy si to bola veľmi úspešná reštaurácia, ktorá bola veľmi príjemná, taká ľudová, ale dobrá. Vzadu bola príjemná terasa a to všetko sa skončilo zo dňa na deň, keď tento objekt bol doslova do písmena ukradnutý jedným kriminálnikom. A až pred 2-3 rokmi najvyšší súd rozhodol, že to bol podvod a tento objekt sa vrátil pôvodným majiteľom, dedičom. Ale za tých 15 či 20 rokov, ako trval ten spor, tak z tohto objekt, tento objekt tak strašne schátral, že tu, kde sedíte, bolo, keď sme sem prišli, 30 cm vody, boli spadnuté klenby, tam vzadu, kde sú toalety, tam vidíte, že to je nanovo urobené, ako samozrejme, že pôvodne niečo tam bolo. No a hore, terasa, ktorú dneska nevidíte, ale tak tam boli už len ruiny a asi 20 tón odpadu z celého mesta, lebo dobráci zistili, že je kam voziť stavebný odpad, práčky, chladničky, mikrovlnky, takže my sme odtiaľ odviezli skoro 30 kontajnerov odpadu na skládku, čo sme robili všetko svojpomocne, aj finančne, aj ručne. A keďže som tento priestor veľmi dobre poznal, tak som vedel, že on má obrovský genius loci a obrovskú perspektívu. A keďže je to starý pivovar Banskobystrický, k čomu sa možno ešte dostaneme, je to naozaj technická pamiatka z môjho pohľadu. A tam vzadu, kde to nevidíte, sa dajú vytvoriť úplne úžasné veci od či už divadlo, alebo pivovarské múzeum a tak ďalej. To už je taká širšia debata, ale myslím si, že to má veľký súvis práve s Vítkovicami Dolnými alebo s Hámrom, lebo je to obrovská história tohto mesta a tento pivovar naozaj Banskú Bystricu takisto preslávil ako napríklad Medený Hámor, akurát že o pár sto rokov neskôr. Takže my sme sa rozhodli, že sa do toho pustíme tvrdohlavo, ako povedal toto pán moderátor, a za 2,5 roka rekonštrukcie sa nám podarilo stvoriť toto, takže sme radi, že ste tu a som nesmierne šťastný, že práve táto debata prebieha práve tu v týchto prístroch Hogofogo. Ďakujem. Sú to asi 4 roky, čo som sa ešte týmito priestormi na tajnáša túlal a objavoval podzemie pivovaru. Dalo sa sem vojsť niekedy ešte tak cez takú bránu od pamätníka SMP. A takým mojím sprievodcom po technických pamiatkách Banskej Bystrice bol práve Ďurko Havlík. Vy ste sa veľmi dobre usadili, lebo takýto nejaký som mal zámer, že ten, čo pôsobí najbližšie, až k tomu, čo pôsobí najďalej.
A práve takto to máme aj KPUčko a potom až Bratislava a ešte pán Paulíny. Takže teraz má slovo Ďurko Havlík, môj dlhoročný priateľ, ktorý od amfiteátra v Banskej Bystrici, možno to začalo ešte iným piatkom, mám taký pocit, cez teraz Medený hámor a popri tom aj v rámci práce a pracovného nadšenia sa venuje možno revitalizáciám alebo hľadaniu nového života a naplnenia mnohých budov aj v Banskobystrickom samosprávnom kraji. Juraj, prečo to robíš? Máš doma rodinu, máš dcéru. Áno, spájať ľudí je umenie, amfiteáter funguje a ty si nedáš pokoj. Asi to súvisí s tým amfiteátrovským príbehom, ktorý vďaka mnohým ľuďom funguje a pred 10 rokmi ešte chátral a bol, aj tí optimisti tohto mesta hovorili, že to nehorodí, že sa znova naštartuje. A my sme s kamarátmi na strednej škole v tom videli len, že stačí pokosiť a začneme premietať. A ak sme s bandou aspoň percento tomu pomohli, že ten amfiteáter sa zachránil a dneska teda funguje, tak verím, že aj z toho, čo snívame, pozrieme na Dolné Vítkovice a snívame o Hamri, tak ak sa podarí aspoň percento z toho, čo snívame, tak ten Hamor bude inde, ako je dnes. Pri Vítkoviciach veľakrát zaznela spolupráca a viem, že aj tá verva a to nadšenie práve aj ľudí okolo amfiteátra, pri tom Jurajovi sa to tak zlieva niekedy. A je tu aj pán Lánik, ktorý by jednoducho nedokázal fungovať mozog bez Juraja a naopak, a čo sú naozaj tie vzťahy, ktoré sú krehké a veľmi dôležité. Ako zaznelo, v Vítkoviciach musíte mať štát, musíte mať nejakého nadšenca, musíte to nejako spolupracovať, musíte to spolupracovať aj s pamiatkármi a pamiatkárkami, k ním sa o chvíľu dostaneme, ale aj s architektmi. A ja som rád, že tu máme jedného z dvoch architektov zakladajúcich asi kanceláriu Paulíny Hovorka. Takže pán Paulíny, aké je to byť architektom v tak krásnom meste, ako je Banská Bystrica a zároveň mať možnosť sa spolupodieľať pri projektovaní, a to nie je len o projektovaní, ale o hľadaní nového zmyslu priestorov, ktoré sú tu 100, 200, 300 rokov a tá kontinuita sa nejakým spôsobom pretrhla. A je to možno iné ako práve v tých Vítkoviciach, kde odišli baníci a zrazu začalo niečo iné. Vy sa dostávate do budov, ktorých dediči tu už dávno nie sú a hľadáte možno opätovné využitie s vašim kumštom. Aké to bolo možno pri Kúte 12 alebo iných stavbách, ktoré mali punc národnej kultúrnej pamiatky a ste sa pustili do nich? Tak chcem sa v prvom rade poďakovať za pozvanie Jurajovi Havlíkovi, že vlastne môžem diskutovať o týchto zaujímavých veciach tu s vami. No, volám sa Martin Paulíny a máme ateliér Banskobystrický, lokálny, Paulíny Hovorka Architekti. Venujeme sa univerzálne architektúre, ale vyriešili sme, alebo riešime aj rekonštrukcie a riešime ich veľmi radi, pretože je to veľmi komplexná a veľmi zaujímavá činnosť. Čo sa týka vlastne tých existujúcich objektov v Banskej Bystrici, napríklad toho Kutu 12, ktorý sme teraz nejakým spôsobom otvorili a je v ňom taká veľmi komplexná gastroprevádzka, tak v podstate tie objekty, oni tu sú a fungujú tu nejakých 500 rokov a za ten čas veľakrát zmenili svoju funkciu a veľakrát bolo treba zrejme hľadať novú náplň, čiže konkrétne ten Kut 12 fungoval aj ako lekáreň, aj ako dom hračiek, aj ako predajňa odevov. Takisto viaceré gastropodniky v ňom boli, takisto ako je tam gastropodnik aj teraz vlastne. Takže ono v podstate tá esencia tých objektov má svoju obrovskú hodnotu, ktorá môže byť pridanou hodnotou pre nejakého podnikateľa alebo pre nejakú aktivitu, činnosť, občianske združenie, ktoré do toho objektu vôjde a ktoré to vie použiť na svoju, by som povedal, aj propagáciu, alebo takú nejakú, ako určitý motor toho záujmu, je samozrejme. Zaujalo ma na tej prezentácii tých Vítkovíc, aká komplexná je tam vlastne ponuka v tom areáli. A tá komplexnosť je vždy zaujímavá.
A preto napríklad ten objekt, ktorý ste spomenuli, ten KUD 12, dúfam, že bude fungovať, nakoľko je tam veľmi komplexná tá ponuka tých služieb. Okrem tohto kútu, pokiaľ budete mať záujem sa spýtať, tak sme sa podielali na koncepčnej fáze aj rekonštrukcie, povedzme, alebo transformácie Halického zámku, alebo momentálne na sídlisku prebieha transformácia a nejakým spôsobom rekonštrukcia objektu, ktorý sa volá Interpolis Office Centrum, ktorý vlastne dáva do poriadku stavbu z konca socializmu, ktorých tu máme tiež veľké množstvo a s ktorými v podstate nevieme do istej miery čo robiť. Takže dúfam, že sa podaria napríklad aj tieto priestory a budú mať úspech aj komerčný, respektíve nejakým spôsobom zrevitalizujú aj to prostredie na tej Partizánskej ulici. A len sa opýtam, doplňujúce je to tá Halič pri Lučenci? Áno. Áno. A asi tiež národná kultúrna pamiatka a odtiaľ sa dostávame ku Krajskému pamiatkovému úradu v Banskej Bystrici a som rád, že pozvanie prijala aj pani Flórová, ktorá asi prešla aj vo svojom súkromnom, ale asi aj profesnom živote veľké množstvo pamiatok, ktoré možno vyzerali ako ruiny a ľudia, investori, architekti a možno aj nadšenci im vdýchli opätovný život. Aký pocit máte zatiaľ z Medeného Hamra? Alebo či ste už videli niekedy niečo podobné po podobnom stave? A pre mňa aj napriek vykuchaniu, keď asi väčšia časť technológií, všetko je preč, ma inšpiruje, že vo Vítkoviciach dali preč 80% hmoty a stále je to fenoménom. Čiže okrem toho, že sme radi, že ste tu, aký máte pocit z tohto priestoru? Dobrý večer. Tak, Medený Hamor pri istej miere poznania, lebo zaoberáme sa tým už dlhšie, nie je to len téma, ako teraz to preniklo trošku na verejnosť a participuje tam aj verejnosť, tak je to komplikované. Je to veľmi komplikované. Ale tá skúsenosť je taká, že takéto komplikované veci zvyknú dopadnúť veľmi dobre v konečnom dôsledku. No, alebo nakoniec toho nič nie je, ale ja viem, že toto bude to lepšie, že to lepšie dopadne, no, s Medeným Hamrom. Mali by sme si vážiť tú históriu, ktorá tu je. A je to smutné, vlastne, ako vlastne skončila tá história 500-ročná. Takže by sme to mali rozvinúť ďalej určite a nedopustiť, aby zanikol ten celý ten areál. Mnohí z nás prešli dneska areálom Medeného Hamra a Juraj tam rozprával príbehy. Boli to 4 príbehy, niektoré boli vtipné, viac iné boli skôr faktografické. A možno práve vďaka tým príbehom by ten Medený Hamor opätovne mohol žiť. A nedávno bola vydaná úžasná kniha o najbohatšom mužovi sveta, ktorý ukazuje práve aj na mierku Banskej Bystrice, Španej doliny a celého toho kartelu, ktorý tu pomaly vznikol s prepojením na celý svet. A my si to vôbec neuvedomujeme. My naozaj nevieme, že veľká časť toho bola tu. A určite pili aj pivo, ale okrem toho potrebovali na to pivo zarobiť. A to sa dialo práve v tom Medenom Hamri. Pre mňa 500 rokov je niečo nepredstaviteľné. Dinosauri tu nebehali vtedy, ale je to šialene dávno. A aby sa o tom asi ľudia dozvedeli, tak je dobré, že máme okrem krajského pamiatkového aj pamiatkový úrad Slovenskej republiky, ktorý sídli v Bratislave a sú tam ľudia, podobne ako pani Tuhárska, ktorá sa venuje európskemu kultúrnemu dedičstvu. No, niečo také sa už teraz debatí aj s kostolíkmi na Gemeri. Vraj sú super a celosvetovo celkom známe. A oni majú asi tiež nejaké prepojenie s tou meďou a s nejakými pigmentami, alebo sa o tom len tak nejako myslí. Alebo ako dostať Medený Hamor na mapu technických pamiatok Európy? Dobrý večer všetkým a veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A začala by som asi od tých kostolíkov, ktoré v apríli tohto roku získali značku Európske dedičstvo na základe jedinečných stredovekých nástenných malieb, ktoré boli ohodnotené nie len vďaka svojej výtvarnej kvalite, ale vďaka tomu, že predstavujú nielen z európskeho, ale globálneho pohľadu
jedinečný jazyk, ktorým sa dokázali dorozumievať a ktorým sa dodnes dokážeme dorozumievať naprieč národnosťami, naprieč sociálnym pôvodom, vzdelaním, a to je jazyk výtvarného umenia a jazyk krásy, ktorá na nás pôsobí a ktorej rozumieme. A tieto hodnoty si myslím, že obsahuje aj technické dedičstvo alebo industriálne dedičstvo. Možno nie sú úplne na prvý pohľad zrejmé. Je potrebné sa k ním prepracovať vďaka výskumu, vďaka postupnému poznávaniu vedeckej práci, vďaka práci kolegov, pamiatkarov v teréne. No, vďaka tomu dôslednejšiemu poznaniu dôjdeme k tomu, že tie veci, ktoré na prvý pohľad nemusia pôsobiť esteticky, ani nejako príťažlivo ako súčasný stav medeného hamra v Bystrici, tak v sebe nesú, v sebe stelesňujú ohromujúce hodnoty. A v prípade hamra je to hodnota symbolická, dokumentujúca. A Fuggerovsko-Turzovskú mediarskú spoločnosť, ktorá bola naozaj jedným z prvých globálnych ekonomických podnikov, protokapitalistickým podnikom, ale spoločnosťou, ktorá uplatňovala veľmi moderné metódy. Oni používali úplne bežne podvojné účtovníctvo alebo systém informovania sa naprieč krajinami. Vytvorili si niečo ako tajnú informačnú službu a podobne. A toto všetko sú veci, ktoré ten hamor stelesňuje, a pokiaľ sa naozaj podarí dostať na jednu palubu všetkých zanietených, zainteresovaných aktérov, a mnohých z nich tu vidím dnes a som tomu mimoriadne rada, tak verím, že ten hámor aj svojím vzhľadom bude zodpovedať tomu významu, ktorý v sebe už nesie. Pán Koudela, ja som rád, že si aj tak na konci, lebo ste rozprávali skoro pol hodinu v kuse a aj s vašim pánom kolegom. To bola naozaj inšpirujúca prezentácia, ukážky, že sa to dá. A ste niekoľkokrát spomínali funkcie, čo všetko tam máte, od lezeckej stenice, z kongresovú sálu, po kaviareň, v ktorej som ešte nebol, ale teším sa, keď navštívim tento areál. A ja som pôvodne pre hosti mal otázok nachystanú viac, ale zhodol som sa sám so sebou aj s Jurajom na jednej. Aké by ste navrhovali reálne kroky pre medený hámor, aby sme sa posunuli z tohto stavu niekam bližšie k vášmu? Tak ďakujem, aby to tady tak lítají ty Vítkovice v superlativech. Já vám chci říct jedno, když jsem tady teď přijížděl do Slovensko zase a Banskou Bystrici jsem poznal hlavně díky tady kolegům, kteří tady sedí, Jurajovi, který mi tady udělal prohlídku. Češi jako mají rádi Slovensko a myslíme si, že je tady co vidět. Takže není to tak, že Vítkovice tady teď válcují počínání na Slovensku. Tak jako, a doufám, že se vám líbilo pár těch obrázků, my jsme unešení z toho, co se děje tady. Tak jenom uklidnění a ten první impuls pro to není ztraceno, máte na čem stavět. Tak to chci říct. Potom ono to tak vypadalo, že to šlo všechno hladce, jako po drátkách. Byla řada sporů i s těmi památkáři třeba, ale našla se vzácná shoda s některými památkáři, zejména v Národním památkovém ústavu. Ty je potřeba vyzdvihnout a pochválit. Byla to válka ek, bylo ego tam stříkalo všude možně. Já jsem měl tu výhodu, že jsem to ego neměl, protože jsem pracoval pro podnikatele, který byl ten hybatel a ten mi nedal moc prostor. Ten mi vždycky říkal, Peťo, ty nebudeš hrát golf, ty budeš pracovat. A on tady vlastně o tom mluvil i pan náměstek Honza, který vlastně na tom projektu, jak kraj spolupracoval, tak vytvořil mezi náma i přátelství a kamarádství. Musíte vytvořit samozřejmě to, co tady máte částečně, nemám na cizí slova, ale ten networking a tu tažnou sílu a musí vám o to jít, i když tam budou ty ega. A to, co je ale důležité, a já to teď říkám na různých setkáních i v rámci třeba těch velkých transformačních projektů, o kterých on zamluvil, vy tam stejně budete potřebovat někoho zodpovědného a majitele. Bez majitele se nepohnete.
Řada těch projektů, které my tam v tom kraji dneska máme a máme je namyšlený, mají jednu nevýhodu. Nemají majitele, který neřekne, co chce. A nebo to má majitele, který vlastně ani nechce ty věci dělat a chce to dělat ta veřejná sféra. A to je obecně problém v těchto velkých projektech, kdy se vlastně neschodne institucionálně památkář, město, kraj a majitel. A jsou to pořád jenom vize a sny. U nás bylo obrovské štěstí v tom projektu, že byl, a nebylo to s ním vůbec lehké, ale protože měl taky své představy, ale zasloužené, našla se symbioza mezi majitelem, který přivedl úžasného architekta, který si našel řeč společnou i s těmi památkáři a kterému uvěřila municipalita, město a kraj. A já jsem jednou měl tu příležitost, kdy jsem šel s panem majitelem, s panem architektem a s paní generální ředitelkou Národního památkového ústavu. A paní generální říkala, ale už je toho dost, už to tady musíme nechat. Už nemůžeme dál odstrojovat. Teď bychom to měli více prodebatovat. A pan majitel tehdy řekl jednu větu, která ve mě do dneška rezonuje. Říká paní generální, já mám dneska 55-60 let, vy máte taky 55-60 let, je s vámi rozumná řeč. Za jak dlouho myslíte, že se najdou další takový šílenci, kteří něco takového udělají? To bude trvat dalších 100 let. A od toho, co ta věta padla, se odehrálo dalších 5 let projektu. Takže ono je dobré ty věci prodebatovat, prodiskutovat, promýšlet, ale pak je taky akce a může se stát, že se pokazí ta akce, když je někdo neosvícený, ale já neznám úplně majetkové poměry, jak je to s Hamrem Meděným majetkově, ale myslím si, že klíč bude v jednání s majitelem. A na doplnění. A nebo majetkově ovládnout tu situaci. Investor a majitel Vítkovic je jedná ta jistá osoba? Na začátku byl investor a majitel Vítkovic jediná osoba, který ale po prvních projektech získal důvěru u města, kraje a dalších investorů. Ale to trvalo třeba 10 let nebo 8 let. Ale na začátku tam byl jeden majitel, který rozhodl. A já jsem měl, protože vlastně do portfolia těch Dolních Vítkovic spadaly i další projekty města a kraje, a já jsem měl tu úžasnou zkušenost porovnávat, jak se hýbaly věci pod taktovkou majitele, který uměl rychle rozhodnout, a pod taktovkou municipality, třeba města a kraje, to byl případ Trojhalí. Karolina vlastně bývala jako podpůrná budova průmyslová. A tam ten kraj a město se nemohli takhle rychle rozhodovat. To znamená, já možná teď převedu otázku, Meděný Hamr je soukromý nebo je městský v této chvíli? Dve části, ako keby tie najhodnotnejšie, sú momentálne vo vlastníctve mesta, čo sme veľmi radi, mesto Banská Bystrica, ktoré sa rozhodlo spolu so zastupiteľstvom ich odkúpiť. A ďalšie majú komplikovanejšie majetkoprávne vzťahy, ale toto je ten začiatok, že veríme, že budú nasledovať kroky, ktoré budú viesť aha výskumu, ktorý asi práve prebieha a následným krokom možno aj k hľadaniu osvieteného architekta a spolu aj so zdrojmi financovania, ako by to mohlo ísť ďalej. Ale tu by som dal loptičku Jurkovi, ktorý asi sa lepšie vyzná v týchto vzťahoch. Momentálne traja vlastníci, ak sa nemyslím, čiže si povedal, najhodnotnejšie, môžeme diskutovať tie najstaršie objekty, na to bolo mesto, čo je super. A je tam ešte majoritný vlastník zvyšku areálu a ešte tretí vlastník súkromný, ktorý má jeden objekt v strede. Čiže Ono sa to zdá byť, akože tady říkám jednoduché veci, ale oni sú ve skutečnosti potom složité. Proč je tenhle ten klub úspěšný? Protože tady vidíte majitele, provozovatele, kterému o to jde. A ve chvíli, kdy najdete někoho, komu o ten Meděný Hamr, možná by stálo za to darovat Jurajovi ten objekt. Ale ne, já to teď zlehčuju. Ta podstata je vyřešit majetkové věci. První krok je vyřešit majetkové věci a nějakou majetkovou strategii. A pokud není jednoduchá a město to chce,
tak by mělo ovládnout majetkovou situaci v tom objektu. Bez toho to nejde. Ideálně v širším okolí. Ďakujem. Pani Tuhárska, možno podobná otázka pre vás. Čo sú podľa vás a možno aj zo skúsenosti z cudziny pri podobných priestoroch tie kroky, ktoré musíme spraviť a či vo svete ste sa stretli s podobnou a možno zapeklitou situáciou, kde mnoho Bystričanov a Bystričaniek reálne netuší, že máme niečo takéto v Banskej Bystrici. Možno sa už niekde prebúdza a ja sa viac venujem ekológii a v mnohom pri environmentálnych témach mám rovnaký pocit, že ja som presvedčený, že všetci by to mali vedieť a koniec koncov nikto netuší. Čo robia v Európe možno iné, alebo v tej západnejšej na rozhýbanie možno aj verejnej mienky a možno aj na hľadaní tých spoločných riešení? Komplexná otázka, takže sa vopred ospravedlňujem, ak budem hovoriť dlho, tak ma prípadne zastavte. A možno by som sa ešte vrátila k tým majetkoprávnym vzťahom a naštartovaniu vôbec nejakého fungovania a prebraniu zodpovednosti a aj na základe slovenských lokalít industriálneho dedičstva, ktoré sa podarilo prebrať k životu a naozaj priniesť aj verejnosti ten zážitok z nich, či už kultúrny, odborný, technický, akýkoľvek, tak fungovali na princípe nadácií. Nadácií, v ktorých sa stretli vlastníci, príslušná mestská regionálna samospráva a samozrejme štát. Nejakým spôsobom sa nevyvinujeme zo zodpovednosti. Napadá by elektráreň v Piešťanoch? Elektráreň v Piešťanoch, Nová Cvernovka v Bratislave, Tabačka v Košiciach, všetky fungujú prostredníctvom nadácií. A tým plynule premostujem k tým zahraničným skúsenostiam a vlastne v tých západných krajinách, ktoré boli najpriemyselnejšie, najrozvinutejšie, tak útlom tohto sektora hospodárstva nastáva už na prelome 60. 70. rokov, čiže aj do tohto obdobia sa datujú prvé snahy o vnímanie priemyselných objektov, priemyselných areálov ako historického dedičstva, ako kultúrneho dedičstva, ako toho, čo je pre nás vzácne a zaujímavé. A vo viacerých prípadoch v Anglicku, Francúzsku najmä, tak bol veľmi dôležitým aktérom štát. Vo Francúzsku vytvorili už v 80. rokoch štátom dotovaný fond na konverziu priemyselných areálov na kultúrne priestory, na verejné priestory. A obdobný prístup zvolilo Nemecko, tam majú do toho pre takýto typ využitia dokonca samostatné slovo, tzv. Kulturfabrik. U nás sa to používa v Košiciach napríklad. Alebo potom výborné príklady sú z Belgicka, zo Španielska, a rovnako štátna ingerencia, kde sa areály alebo väčšie objekty, veľkokapacitné objekty, ktoré už nie je možné využívať na tú pôvodnú výrobnú funkciu, používajú pre štátne inštitúcie. Čiže pokiaľ mal, alebo verejné inštitúcie, asi primeranejší výraz, a pokiaľ mal buď štát alebo kraj, mestská samospráva záujem zriadiť nové múzeum, knižnicu, domov sociálnych služieb, o tom sme sa bavili napríklad, tak sa nestavali nové objekty, ale využívali sa práve tieto technické areály. A to by bola možno aj moja predstava v hodnej budúcnosti pre Medený Hámor. Naozaj nie nejaká singulárna funkcia, ale kumulácia viacerých. A pokojne aj ako múzeum medeného baníctva v Banskobystrickom regióne, ako kultúrne centrum pre mesto a pre širšiu spádovú oblasť v rámci kraja. Kreatívne umelecké centra, čas možno aj nabývania alebo nejaké kancelárske priestory. Čiže tie funkcie prispôsobiť naozaj tomu, čo tu momentálne chýba, a na čo sa ten areál, samozrejme za predpokladu, že sa podarí jeho obnova a priam ponúka svojimi danosťami. Ďakujem za komplexnú odpoveď, asi na komplikovanú otázku, ale táto téma vôbec nie je ľahká. A ja si len tak v hlave môžem predstaviť kráčanie s pamiatkármi po pamiatke Vítkovických železiarní a že toto zbúrame, toto necháme, toto zbúrame. A
má krajský pamiatkový úrad? Ono, oficiálne to tak nebylo, ale v praxi to tak bylo. KPU Banská Bystrica má obrovské množstvo krásnych stavieb a napríklad si neviem toto predstaviť na Bzovíku, že túto baštu necháme, ale táto by sa tu úplne nehodila. Alebo nehodí, alebo možno si to rozdeliť podľa nejakých funkcií alebo stavu. V tomto je asi aká vaša práca, alebo asi aká prax, že vy ako pamiatkári, alebo zaznelo tu, že kolegovia z Nemecka to konzervujú a nechajú to pomaly tak, ako keď odišli tí baníci. My v Čechách sme sa rozhodli to robiť inak, ako to robia tí šikovní Nemci. A viete si predstaviť, že by podobný prístup zapanoval aj na Slovensku, alebo máte možno skúsenosti s niečím podobným? Ja som rád za príklady tabačí kultúrfabrík, čo sa naozaj teším z toho priestoru, ale boli to relatívne zachovalejšie priestory. Podobne elektráreň v Piešťanoch, okrem toho, že je tam silná nadácia, bola to krásna tehlová stavba, možno 20 na 20 metrov bodka. A v tejto Bystrici máme naozaj komplikované majetkoprávne vzťahy. Padla otázka výborná na debate v exteriéri, či to nie je environmentálna záťaž náhodou. A zrazu sa nám tam snúbi nejaké súkromné bývanie s tým, že ten priestor v 90. rokoch bol ešte vo vlastníctve štátu, teraz už nie je vo vlastníctve štátu. Z vášho pohľadu je toto rozlúsknutelný oriešok? Je to komplexne zhrnul. Ja by som sa ešte vrátila k tomu, ako ste povedal, že vo vlastníctve mesta sú tie dva najhodnotnejšie objekty. Nie je to tak. Je tam niečo hodnotnejšie? Ako celok je to hodnota. Nedá sa povedať, že toto je niečo hodnotnejšie, ako tento objekt je hodnotnejšie, ako tie haly napríklad, ktoré nie sú vo vlastníctve. Len preto, že sú mladšie. Nie, oni sú dokladom vývoja toho areálu, takže takto to treba brať. A tej vašej otázke. S týmto sme sa presne borili s pôvodným vlastníkom, lebo jeho zámer bol nejaký a prišiel s tým, že vyberte si jednu najhodnotnejšiu stavbu a tu zachovám a zvyšok si predstavám podľa predstav. No, takže týmto smerom sme teda nešli. To sme nemohli dopustiť, pretože je to komplexne hodnotné. Takže nedá sa z toho vybrať. Čerešnička na torte, áno. Treba to brať ako celok. Kolegovia na Slovensku možno majú skúsenosti, keď komunikujete asi s podobnými problémami, alebo ako vám možno vychádza v ústretí aj zákon ako taký, alebo dá sa to rozlúsknuť? No, dá sa napísať rozhodnutie, že nepripustné. To je sila pečiatky. Áno, a potom teda nasleduje ten proces odvolávania, obnovy konaní prípadne, alebo teda sa to zapečatí aj na druhostupňovom orgáne, že teda nie. Ja vidím teraz napríklad v tej Bratislave, tam bolo veľké halo s týmto industriálom, začalo sa odstraňovať, začalo to miznúť tieto stavby, ale teraz akoby sme v nejakom štádiu renesancie industriálu a napríklad Jurkovičova tepláreň. Posledná nejaká taká väčšia realizácia, úspešná, oceňovaná. Pravý areál 1900. To býval areál Cernovky. No áno, je viac tých realizácií a tam by sme sa mali inšpirovať. A čo ja vidím ako veľmi dôležité je, áno, tento funkčná náplň, to zvoliť vhodne. A potom sa to podľa mňa snúbi aj s kvalitnou architektúrou. To je veľmi dôležité, že takéto obnovy nemôže robiť hociaký ateliér alebo architekt. A výborne ste mi hodili loptičku, aj keď ja nemám rád šport, ale skôr ako dám slovo pánovi architektovi, a nemáme sa titulovať, ja som to vymyslel a teraz mi to zrazu ušlo. A ja som viac ekológ, krajinár a my keď sme potrebovali presvedčiť poľnohospodárov, cestárov v rámci Žitného ostrova, kde som žil, ako chceme ozeleniť krajinu a že tie mokrade tam majú nejaký zmysel a že aj tá nejaká háveť by tam patrila. Ale sme organizovali študijné cesty do Maďarska, do Rakúska, do okolitých štátov a jazykov relatívne blízkych. Je takéto vzdelávanie možno aj pamiatkárov a možno aj
vlastníkov národných kultúrnych pamiatok na Slovensku. Viem, že Pro Monumenta robí veľmi veľa dobrých vecí aj v medzinárodnej pôsobnosti a inšpirujú sa nimi aj tam nejakí Škandinávci, čo podobne ako Nemci vedia to všetko najlepšie. Zrazu naše postupy, viem, že boli prezentovať kolegovia v Norsku. Krajský pamiatkový úrad má aj funkciu vzdelávania, alebo viete takýmto spôsobom apelovať na mienkotvorných ľudí? Robí sa niečo také na Slovensku? Bystrici. Či sa v Bystrici sa asi veľmi nerobí zatiaľ. Ale máme nové vedenie pamiatkového úradu a mne sa to tak javí, že pán generálny riaditeľ a teda nové vedenie ide týmto smerom popularizovať pamiatky, šíriť povedomie a verejnosti, aby tá pamiatková ochrana bola lepšie prijímaná. Lebo ja som sa veľmi potešil z Turzovho domu, že nejaký vlastník, asi Bystrický kraj, dokonca investoval asi nie malé peniaze, ale podobne je to aj Krajská knižnica Ľudovíta Štúra vo Zvolene. A podarilo sa to asi. A myslím, že relatívne citlivo a zároveň aj funkčne. Na druhej strane naša župa má výbornú školu Mikovýmyho v Banskej Štiavnici, kde učia štukatérstvo a rôzne takéto pamiatkárske veci, že možno naozaj dostať to bližšie k ľuďom, aby sa o tom dozvedali a potom aj tí šikovní architekti budú mať dobrých investorov. A teraz už poprosím pána Pavlínyho, že aké to je, keď pracuje v Národnej kultúrnej pamiatke a či s tým medeným hamrom, možno aj z vášho expertného pohľadu, sa ešte niečo dá spraviť. Tak ja som bol na medenom hamri už dávnejšie. Teraz znova počasie som sa tam bol pozrieť. A z môjho pohľadu tá pamiatka je zachrániteľná, dá sa samozrejme obnoviť do podoby, aby bola plne funkčná a tak ďalej. Nezdalo sa mi, že by mal nejaké problémy. Samozrejme časť nejakých múriv alebo objektov sa musí nahradiť, ale to všetko je možné a je realizovateľné. Hej. Z hľadiska aj tej pamiatkovej obnovy, ono to není úplne taká nejaká akoby ezoterická záležitosť. Je to hodne technická záležitosť a sú technikálie a metodické postupy, ako sa tie pamiatky obnovujú. Čiže tým prvým krokom je ten architektonicko-historický prieskum, ktorý určí, ktoré tie veci sú cenné, ktoré sú menej cenné, ktoré je možné odstrániť, ktoré povedzme nie. Je to vždy na diskusiu. Hej. Sú to limity akési, čo dostane architekt? Alebo sú to mantinely, podľa ktorých sa dá veľmi pekne pracovať. Ja som mal možno šťastie, alebo my sme mali šťastie, že sme mali veľmi pekne pripravené tieto typy prieskumov aj s návrhom pamiatkovej obnovy v rôznych napríklad ekonomických úrovniach a potom sa dá s tým pracovať. Viete pripraviť ten objekt do podoby nejakej novej infraštruktúry, ktorá bude slúžiť nejakému danému účelu, alebo môže byť aj univerzálna a môže slúžiť univerzálnemu účelu, ako určite to funguje aj vo Vítkoviciach, keďže tam môže byť gastrofestival, alebo tam môže byť hudobný festival, alebo tam môžu byť, videl som preteky, myslím, na bežkách. Takže to je super vec, hej, keď je to akoby univerzálne a dá sa to využívať ako univerzálna infraštruktúra. Pochopiteľne, napríklad pri tých našich stavbách, ktoré boli úspešné, vždy bol za tým niekto, kto to z pozície majiteľa alebo investora nejakým spôsobom driveoval a tlačil. Hej. Nemusí to byť možno, že majiteľ, môže to byť šikovný manažer nejakej štátnej organizácie, neviem, hej, ale musí tam byť nejaká taká osoba, ktorá sa tomu veľmi aktívne venuje a dokáže prejsť všetkými tými peripetiami, hej, ktoré takéto stavby zažívajú. Pochopiteľne, pokiaľ sú tam viacerí vlastníci a nie sú si povedzme vedomí toho, že tam na zemi pred nimi leží niečo cenné a nie sú ochotní to zdvihnúť a použiť, tak je to problém. Hej. Treba si ale uvedomiť, že tá história, obzvlášť pokiaľ je 500-ročná a pokiaľ sa týka takýchto významných vecí, je či už z marketingového hľadiska, alebo proste z hľadiska kultúrneho ako takého, ako taký určitý ladoborec, ktorý pomáha naplňať tieto
objekty a dáva im nový život. Takže neviem, no či som odpovedal úplne na tú otázku. A ja neviem, či kladiem otázky, na ktoré sa dá vôbec odpovedať. Ale som rád, že ste vyzdvihli ten návod na použitie, čo ste dostali od pamiatkárov a zároveň vďaka nemu ste asi dokázali vôbec spraviť koncept obnovy a vôbec spolu s asi vlastníkom aj naplnenia tých priestorov. No čo sa týka odstraňovania nejakých vrstiev z tej stavby, tak sme sa vedeli vždy rozprávať, ktoré tie vrstvy väčšinou z 20. storočia samozrejme tam možno, že nepatria. A pokiaľ dokážete odkožovať tú stavbu ako keby na tú historickú podstatu, tak v podstate urobíte tej historickej architektúre najlepšiu službu. Lebo vtedy ju môžete vidieť v tej svojej pôvodnej akoby a zamýšľanej kráse a v nejakých tých vlastnostiach pôvodných. Hej. Tenký ľad trochu začína, pokiaľ je nevyhnutné vložiť nejakú novú vrstvu, nejaký nový program. A napríklad v tomto smere ja osobne, u mňa prevažuje teda taký názor, že tie veci, ktoré sú nové, by mali byť jasne čitateľné, že sú nové, a tie, ktoré sú staré, vlastne v určitom dialógu s nimi bude vidno, že to sú tie staré veci, tie pôvodné. Asi niečo podobné, ako v tých Vítkoviciach aj búrali, alebo rezali kyslíkom, lebo toho asi železa tam bolo dosť. A my sme řízenie odstrojovali. Krásny výraz. A rozmýšľam, ako by to bolo preložené do maďarčiny, to by bolo šialené slovo. Ale okrem toho ste aj stavali práve tú sálu, čo získala nejaké ocenenie asi významné, kde sa tam to zrkadlí celé nejako aj s tou prírodou. A tam je to tiež asi ostrý kontrast, to čo hovorí aj pán Paulíny, že musí to byť čitateľné. Nemusí byť ostrý ten kontrast, pardon, ale mal by tam byť. Myslím si, že to je slušné voči tej akoby pôvodnej alebo historickej architektúry. Ja som rád, že pani Florová tak upozornila na tú komplexnosť toho priestoru a to je to, čo Jurko Havlík mi stále tak hovorí, že to celé musíme riešiť. Že to, že sa tam teraz postavil plot, cez ktorý nemôžeme ísť, aby sa povedalo, že toto je jedných, toto je druhých, toto je tretích, toto asi nie je niečo, s čím budeš spokojne zaspávať, kočíkovať a potom nespať a kočíkovať a chodiť do práce. Že nie len tvoja vízia, ale asi aj keď ste spolupracovali s Natáliou, priznám sa, že po vydaji už neviem priezvisko a s pani docentkou jednou druhou a aj so študentami fakulty architektúry. Čo prinášali tí študenti ako vízie a ako sa ti podarilo, alebo ako si ich osvojil, že vidia ľudia zvonka, budúci architekti, architektky ten priestor ako rozmýšľam, multiplexný je blbé slovo, multifunkčný, živý a prostorujúci? Či ten začiatok bol taký znova ako majetkoprávny, a to úplne súhlasím aj s pánom Koudelom, ako to pekne povedal, že momentálne máme si dve možnosti, buď sa odvážne rozhodne samospráva mestská nadobudnúť zvyšok, a bude ten jediný majiteľ a môže tam robiť čo uzná za vhodné, už v rámci toho, ako to samospráva rýchlo sa dokáže rozhodnúť, ale bude tam jeden majiteľ, alebo sa tie tri strany si nájdú spoločný zámer, s ktorým sa stotožnia, a to asi, že pochybujem pri súčasnom nastavení vzťahov, čiže fandím tej prvej, alebo ešte, že by Vucka do toho majetkoprávne vstúpila, ale sa na to, do akých ideme, od akého obdobia šetrenia, tak nepredpokladám, že takéto rozvoje nápady boli čoraz viac ťažšie asi aj zdôvodniteľné na tých samosprávach, takže podľa mňa zo strany jedného toho hráča by mali ten ťah, že poďme sa spolu rozprávať. No ja verím, že by to mohlo byť mesto Banská Bystrica, ale aj tak znamená ideál zostáva, že nadobudne ako celok ešte zvyšok. A verím, že dá sa nájsť dohoda, ktorá by finančne extra nezaťažila rozpočet a do budúcna by to niečo nesmierne mestu prinieslo. A tá druhá otázka, tak študenti tam videli presne kombináciu rôznych funkcií, ako zaznelo. Ja tiež verím, že jediná šanca, ako tam aspoň sa blíži nejakej finančnej udržateľnosti, nech tam tí ľudia môžu od rána do večera tráviť čas, nech tam si odnesú ten zážitok a presne nech to ponúkne niečo, čo Bystrica ešte neponúka.
A tí študenti a študentky to tam presne krásne navrhovali v tých návrhoch, ktoré tu viackrát prezentovali v Banskej Bystrici, kultúra, vzdelávanie, otvorené multifunkčné priestory, gastro, ubytovanie, čiže to už sa len stretnú s tými hodnými hráčmi a ten zámer vlastne zúžiť, áno, participatívny proces prebehol, nejaké rámce toho, čo by tam ľudia chceli, očakávali, sú pomenované, ale treba to akoby už špecificky ďalej vlastne kresliť ten finálny zámer, no čiže. Vďaka a ja som veľmi rád, že tu máme aj pána Krkošku z hejtmanství Českomoravského kraje a možno len tak vyzývam na takú otázku a mám také zamyslenie, ak je tu ešte medzi nami a aj vy budete šetriť a že tak nemáte za čo svietiť a kúriť a alebo vidíte potenciál v tých napríklad aj cezhraničných spoluprácach. Spomínali ste Poľsko, do budúcna Slovensko. Asi toto sú tie nástroje, ako by sa dalo možno utiahnuť a ukázať. Tak samozřejmě si stoupnu tady do rohu. Příhraniční spolupráce Česko-Polska nebo Česko-Slovenska se teď otvírá vlastně Interreg jako takový a já věřím, že toto je ta cesta, kterou určitě budeme chtít jít. Vy jste tady možná viděli vlastně na slajdech prezentaci úzkokolejné tratě, která byla vybudovaná vlastně právě z česko-polského příhraničního projektu. Česko-polsky, kde jsme opravili všechny nádraží, které vedou podél tratí. Nebyl jeden, ale bylo jich několik, bylo jich 5-6 a postupně se modernizovali. Jsou to projekty, které jsou řádově v desítkách milionů korun, nemám to na eura. Na druhé straně máme česko-slovenské fondy, kdy vlastně teď děláme velkou, byť ne industriál, ale cyklostezku, která stojí víc jak 50 milionů korun, je to ze Slovenskem a z toho čerpáme také peníze. Takže to je ta cesta, kterou můžeme jít. Vy jste na začátku hned řekl jednu takovou otázku, jestli budeme šetřit, no, nám chybí 1 miliarda. Nám chybí 1 miliarda korun na elektřinu a na plyn. Nevíme, kde to vezmeme, ale to je ten už náš boj, aby jsme to našli. Věříme, že za rok zase situace se uklidní a bude jinak. A to je to, co jsem říkal i v té naší společné prezentaci. Dneska mě trápí to, že my ty baně u vás a u nás šachty musíme zasypat do roku 2023 z povinnosti vlády. Přitom my ten poklad, to uhlí máme přímo pod nohama. To je ten paradox. Samozřejmě na druhé straně u baru, když jsme přijeli, jsme se bavili o tom, kde Ostrava byla. Vy možná někteří možná víte, nevíte. Ostrava se tradovala, že je špinavé, šedé město. Dneska, když tady přijedete k nám, tak je krásné zelené, moderní a samé postavené v rámci několika vysokých škol, kde jsou študáci a hlavně zabýváme se vývojem, výzkumem zahraničních firm, takže to město, nebo celý ten kraj v podstatě roste. Vďaka. A ty debaty pri bare jsou velakrát fajn, lebo... A prinášajú mnoho ďalších tém na akési pokračovania, možno aj spoluprác. A vďaka za tento váš vklad a pohľad na vec. Ja verím, že naozaj aj naše samosprávne kraje a vedenia miest neskončia len pri kúrení a svietení, lebo ja keď som bol na základnej škole, tak sme sa učili, že Slovensko je priemyselná krajina a že niekedy budeme ako Západ, ktorý pracuje v službách. A to sa mi podarilo pekne nadviazať na služby Hogofogo. A možno na takého tvrdohlavého a naštvaného človeka, ktorý, že zrazu mi tu zatvorili podnik, možno do ktorého ste rád chodil, a že vrátim niečo také do Banskej Bystrici. A bolo to ťažké rozhodovanie a nebolo by jednoduchšie ísť, nechcem menovať novopostavený kartel alebo možno iné budovy, kde je to všetko pekné, rovné, čisté, žiadny 30 tón odpadu. Prečo ste sem prišli? Nezavreli mi žiadny podnik. Ja som tým, že som muzikant, tak som stále cestoval po celej Európe a tu žiadny podnik nebol.
Nikdy v Banskej Bystrici. Boli tu rôzne, veľmi zaujímavé podniky, ale žiadny taký, ktorý by dal kultúru všetkým vekovým kategóriám. Buď to boli rokové podniky, alebo tu boli diskotéky, alebo tu bolo proste pivárne, ale niečo, že kde príde jeden krásny pár dôchodcov, neskutočne krásne oblečený, sadnú si a môžete tu vypočuť úžasnú jazzovú hudbu, bluesovú, swingovú, šanzón, alebo si pozrieť apropo, alebo proste čokoľvek. A dámy sa, s prepáčením, neboja sadnúť si na toalete, lebo nehrozí tam žiadna žltačka ako v 90% podnikov. A toto som si povedal, že toto musíme priniesť do Banskej Bystrice. Lebo toto mesto je mesto kultúrnym, není to mesto športu a nikdy nebude, pretože ja si nemyslím, že len športom je človek živý. Aj ten športovec si chce pozrieť dobrý film, vypočuť dobrú hudbu. A veľký smútok ma chytá, keď si uvedomím a prečítam, aký je rozpočet mestského mesta na kultúru versus šport. To je šialené úplne. To je proste, to ani neviem to vypovedať slušne. Mňa toto zarazilo pri každom slovenskom meste. Viac som sa zaujímal o Zvolen a tam máte, že hokej a potom nič a 5% na všetko ostatné, od sociálnych vecí až po životné prostredie. Ale veď športovať treba. Ja som sám kedysi sa aj pozeral na nejaký šport. Ale jednoducho, naozaj, ak chceme vychovať v tomto meste naozaj mládež, ktorá stojí za to, aby mali dušu a boli slušní, tak oni potrebujú niekam chodiť. Teraz nemusia chodiť sem, však to není podstatné, len nech proste tá kultúra tu je. A nebáme sa o kultúre jarmok a dní mesta dvakrát do roka. Hej, nebáme sa o tomto, báme sa o niečom koncepčnom a naozaj celoročnom pre všetky vekové kategórie, pre úplne všetkých. A prečo som prišiel sem? Tento priestor, trošku si prihrajem polievočku, lebo podľa mňa starý Turzo sem chodil do tejto pivnice. Pil pivo. Lebo táto pivnica má viac ako 500 rokov, to asi je potvrdené, keďže prvá zmienka bola v roku 1525 tohto domu. Takže ja si myslím, že Medený Hámor je mladší brat. Ale tá atmosféra, či len tu v dole u nás v pivnici, alebo hore v tom podchode, alebo keby ste išli tam ďalej, tam sú ruiny, bohužiaľ tiež, ktoré treba tiež vyriešiť a veľmi rýchlo, lebo už sú v naozaj katastrofálnom stave, ale podarilo sa nám vyčistiť aj ten dvor vzadu, takže sa dá prejsť a už teraz až ku pamätníku SMP, ku lietadlu vlastne. Nie je to priechodzie, ale jednáme s majiteľmi, že by sme to spriechodnili tak, aby to bolo bezpečné a jednoducho v podstate my už nemáme ani priechodzie domy tu vlastne. Jeden je, cez Kakatku sa dá prejsť a už nikde vlastne, ako to bolo kedysi. Čiže bolo by to úžasné, keby sa z toho spravil proste taká tá pasáž až po Múzeum SMP. Tam je jedna myšlienka, druhá myšlienka je to, že urobiť z tohto celého mŕtvého domu, ktorý bol mŕtvý ešte pred 3 rokmi, také kreatívno-kultúrne centrum, kde by sa stretli. Podarilo sa nám sem dostať Art Forum, čo je pre nás úžasná vec, lebo to knihkupectvo je geniálne. Máme tu jednu úžasnú modnú návrhárku hore. Máme tu neuveriteľnú strechu, ktorú treba sprístupniť ľuďom, lebo ja si myslím, že práve o tom treba hovoriť. Je jediná na svete, tak ja vôbec nechápem, že doteraz to nie je urobené. Nie je to vina nikoho, je to vina proste celej tej situácie, aká tu je momentálne, či už je finančná, ekonomická, alebo aká, ale majitelia sú tomu naklonení. To je presne o tom, čo ste hovorili, že sa našiel jeden blázon, ktorý je ochotný tých ľudí tam vodiť zatiaľ, aby sa o tom hovorilo trošku a už sa začali ľudia na to pýtať. Úžasná informácia pre mňa bola, keď teraz odchádzala jedna pani sprievodkyňa, ktorá tu turistov vodí, že sa jej splnil sen, že konečne sa mohla pozrieť na tú strechu, o ktorej rozpráva už 20 rokov zvonku. Tak to je pre mňa úplne najlepšie. A ľudia, ktorí sem chodia do nášho klubu na koncerty, sú už podľa môjho názoru dosť otrávení z toho, že pred každým koncertom sa nanútim na pódium a okrem toho, že predstavím kapelu, tak im porozprávam o tom, kde sa nachádzajú, že tu je taká strecha, že tu je starý pivovar a tak ďalej, proste prednáška. Niektorí sú tu už 20-krát a 20-krát si to už vypočuli, ale ja jednoducho si to považujem za povinnosť oznamovať tým ľuďom, že ste na nejakom mieste, ktoré je neskutočne hodnotné a treba o tom hovoriť a ak sa nám podarí
všetko to, čo máme v gebulách naskladané za tie roky, tak bolo by to úžasné, len to je presne o tom, čo ste vypovedali. Investor, spolupráca s mestom, s úradom, s architektmi a tak ďalej a tak ďalej. Nedá sa to robiť len tak, že ako to robíme zatiaľ my, že sme tu samostatne, bez nejakej podpory a jednoducho robíme to len preto, že sme lokál patrioti a milujeme Banskú Bystricu. Počul som, že máme nové vedenie pamiatkového úradu a máme fantastické skúsenosti aj zo Slovenska a nie takej ruiny, ako je Medený Hamor, ale máme pár stavieb zapísaných medzi európskym kultúrnym dedičstvom a máme tu niekoľko dobrých architektonických kancelárií, čo sú schopní spolupracovať aj s pamiatkármi a rekonštruovať, revitalizovať, obnovovať kultúrne pamiatky do funkčných stavov. A bláznou, alebo šikovných, zanietených mladých ľudí, ako je Ďurko Havlík napríklad, ktorý naozaj pre mňa, okrem toho, že je to môj dobrý priateľ, tak je takou mozaikou v rámci skladačky na Slovensku ľudí, ktorí chcú a hľadajú spôsoby a hľadajú riešenia. A veľakrát sa možno aj tak zamýšľajú, že či to ešte budú robiť. Prečo to ešte robíte v tých vašich pozíciách, čo ste? Prevážujú tam viac tie pozitívne stránky, alebo taká zlosť z toľkých negatív, že potrebujete s tým niečo robiť? Možno ping-pong na začiatku vám. Keď ste vraveli, že aj na začiatku to nebolo vôbec ľahké, že či poznáte ministra kultúry, ministra, neviem, financií, neviem, akého námestka, ešte koho, a to vás hneď na začiatku mohlo akože postaviť do pozície, že tak ja na to kašlam, hej, dosaďte si sem svojho potentanta. Tak, ono, to říkal pan Světlík, ten hýbatel toho projektu, říká, Peťo, ten projekt funguje proto, že to má svého tatu. On byl pokorný, měl samozřejmě drive a někdy se mu říkalo bulldozer, ale říkal, ten projekt má svého tatu. To je to nejcennější, co může mít, toho hýbatele. A já nevím, může to být Juraj nebo někdo, to je to nejcennější. Protože, tak jak mluvil Honza tady potom, ty peníze teď nejsou, ale oni zase budou. A potom se přijde na jednu věc, že není cená, vážená věc a není připravená. A to je daleko horší. Takže je dobré ten projekt připravovat, je dobré využít toho, že to má nějaké nadšence a nebo třeba i toho tatu. A to je to gro. A když tady byl ten první krok, jak ten projekt třeba ještě rozjet, co nám se osvědčilo, a já si nemyslím, že bychom tady dávali nějaké moudra všem, my jsme se taky učili a udělali jsme spoustu chyb, ale co jsme cítili a co říkal pan architekt třeba, udělejte z toho území otevřené živé území, nesmíte dopustit, aby to byl appendix, říkal. Protože když je to appendix, tak zahnívá a vlastně nikoho nezajímá a je na odstřel. A musí se odstranit appendix. A ve chvíli, kdy ten areál a ten objekt začne třeba triviálně žít, úplně jednoduše, pár aktivitami, jako je třeba ta dnešní, tak to může být cesta k tomu, jak získáte zájem, tak jak tady v klubu se pokaždé hovoří o tom, na jakém jste místě. To jsou přesně ty věci, kdy je zpřístupňujete, přístupňujete tu památku a takhle ona ožije. A nám se osvědčilo, i musím říct, až se u toho potom červenám, i ve velkých objemech finančních, když jsme byli připraveni a měli jsme toho tatu, tak ty peníze potom šly sami. Protože ono vlastně, my jsme neměli konkurenci. A nakonec bylo dobře, že někdo má o tu památku zájem a citlivě ji chce nějak oživit. Takže já si myslím, že vy tady máte dobrou půdu na to to rozjet. My zítra budeme na kraji, na městě. O těch zkušenostech našich povykládáme asi s lidmi na městě, na kraji. Věřím, že pan náměstek náš Honza nám s tím pomůže a já věřím, že za 20 let tahle ta debata bude v amfiteátru a půjdem do Hamlu Měděného. Takže
Európa vníma Slovensko a my zo Slovenska máme čo Európe ponúknuť. Asi sa to tu prepletalo cez tie hranice, možno za Rakúsko-Uhorska, možno za rôznych iných krásnych československých republik. A ako im to posunieme? A ešte máte na to dosť síl? No, ja odpoviem tentokrát naraz na dve otázky. Minule som bola až príliš stručná, neviem, funguje to? Dobre. A jedna vec, prečo nás to stále baví? A aj dnes to bolo evidentné z tej diskusie, že obnova takýchto naozaj mimoriadne zanedbaných areálov je obrovská výzva a vyžaduje si mimoriadne tvorivý prístup. To sa možno nie vždy vníma pri tej úradníckej pamiatkárskej činnosti, že naozaj musíme prejaviť veľkú vynaliezavosť, ale keď sa to podarí, keď sa nájdu tie riešenia, tak je v tom veľká miera satisfakcie, že vidíme, že ten objekt pôsobí vo verejnom priestore naozaj priaznivo, skultúrňuje ho, sprístupňuje ľuďom. A dôležitým aspektom je to, že odznelo to tu aj pán Bereš, to spomínal, že dostáva tú kultúrnu rovinu do polohy prirodzenej súčasti života. Že to nie je nejaká tá marxistická nadstavba, ale že je to niečo, čo naozaj zažívame bežne každý deň, keď si ideme večer po práci sadnúť, vypočuť koncert, že sme v zaujímavých historických, kultúrne obnovených priestoroch. To je jedna vec. A druhá vec, teda vo vzťahu k tomu európskemu rozmeru, a ja mám pocit, že stále potrebujeme Slovensko dostávať na mapu. A máme tu naozaj úžasné pamiatky, úžasnú históriu. Slovensko bolo priemyselným ťahúňom Uhorska naozaj v tom čase od 15. do 18. 19. storočia najbohatšou časťou krajiny. Dodnes je posiate stopami priemyslu industriálnych, protoindustriálnych areálov. Ale napríklad súčasťou už spomínanej európskej kultúrnej trasy industriálneho dedičstva stále nie sme, takže to je možno úloha, ktorá čaká na Medený hámor. A je to nielen tento záujem naozaj zviditeľňovať sa smerom dovonka, ale aj pre nás prínosné naozaj čerpať inšpirácie aj od lokalíc Európy, ktoré sú súčasťou týchto iniciatív. Okrem teda tej zmienenej kultúrnej trasy, značka Európske dedičstvo, Svetové dedičstvo UNESCO, tam napríklad už spomínaný Zollverein, on sa tiež posunul trochu od tej prísnej konzervácie a dnes sú tam moderné vstupy od Rema Kohlhaasa, od Normana Fostera, naozaj najprominentnejších svetových architektov. Je tam najväčšie múzeum moderného dizajnu na svete a podobne, čiže aj toto sú veci, ktoré môžeme pretaviť do našich podmienok, nie možno úplne presne tieto objekty a funkcie, ale ten prístup určite áno. A v rámci značky Európske dedičstvo je možno veľmi zaujímavý príklad z Belgicka, pane Uholné v Bois du Cazier, ktoré prezentujú nielen teda to uholné baníctvo, spôsob, akým transformovalo krajinu, ale aj ten sociálny rozmer. Lebo to tu možno ešte neodznelo, že tie technické pamiatky sú zaujímavé nielen konštrukčne, pripomínajú naozaj výdobytky ľudskej civilizácie, ale sú svedectvom aj o sociálnom pokroku, spoločenskom pokroku. Že sa vďaka tej technike, vďaka novým vynálezom skvalitňoval náš život. A túto úlohu môžu technické pamiatky splňať aj dnes. A práve v tom Bois du Cazier a toto prezentujú. Ako sa zlepšovalo bývanie, akým spôsobom vychádzali bývanie v ústrety sociálnym potrebám svojich zamestnancov a dodnes si pripomínajú aj to, ako ovplyvnili tie banské podniky zloženie spoločnosti. Že okrem pôvodných obyvateľov tam prichádzali pracovať naozaj ľudia z celej Európy, prípadne z bližších regiónov a to je presne prípad Slovenska. To, ako dnes vyzerajú naše banské mesta a prílahlé okolie, tak je výsledkom práve tohto mixu veľmi, veľmi konštruktívneho. A je to asi naozaj pokrok, že sa máme lepšie a že naše mesta vyzerajú tak pekne a aj vďaka tým predkom od 15. storočia, odkedy si prišli asi na pozvanie banskí inžinieri, možno aj, alebo ešte neboli inžinieri, ale experti od ťažby dreva až po spracovanie rúd. A tento
cezhraničný aspekt a nie len cez čičmany a indianské vzory, ktoré tam sú na vzoroch, a je to možno nástroj, ako prilákať cudzincov, ako im prerozprávať príbeh Slovenska a zaujať nejakým spôsobom. Tak ja som rád, že cestou do Medeného Hamra som mal možnosť krátko podebatiť s pánom Michalcom z Ministerstva zahraničných vecí. A ako tlmočíte príbeh Slovenska možno cudzincom a ako na neho počúvajú? A či môže byť aj Medený Hamor takou čriepkou tohto príbehu, aby nás aj v tom európskom a svetom kontexte možno lepšie vnímali? Ďakujem pekne. Ja začnem z hurta hneď. Medený Hamor nie len, že môže byť, ale už je dávno, si myslím, a pekne reprezentuje Slovensko v rôznych kontextoch. Ďakujem pekne. Pískať. Aha, pardon. Ďakujem vám. Ja sa volám Andrej Michalec a som teda z Ministerstva zahraničných vecí, ale predovšetkým som z Banskej Bystrice. Takže ja som sám seba vlastne manévroval ako keby do úlohy alebo postavenia veľvyslanca Medeného Hamra na Ministerstve zahraničných vecí, a teda snažím sa ako keby Medený Hamor propagovať a jednoducho hlavne propagovať a šíriť povedomie, zväčšovať povedomie o ňom v tom medzinárodnom kontexte. Veľmi pekne by som chcel poďakovať za pozvanie dnešné, za prehliadku Hamra a za všetko, čo robí občianske združenie za Medený Hamor, osobitne Jurajovi Havlíkovi za ten čas, energiu, prácu, ktorú do toho vkladajú, ale všetkým aktérom, aj ďalším, aj mestu, aj VUC. K tomu Medenému Hamru ten medzinárodný kontext som spomínal, alebo takto začnem. Ako Anka Duhárska spomínala, vlastne ten Medený Hamor, ja vnímam to veľmi pekne, povedala, ten Medený Hamor je symbolom toho, čo vlastne sa tu odohrávalo niekedy, a dedičstvom vlastne tej bohatej našej minulosti. Čiže treba ho vnímať vlastne v rôznych kontextoch historickej hodnoty, pamiatkovej hodnoty. Pokiaľ ide o tie väzby na zahraničie, my sme sa bavili o Hamri teda v tom kontexte našom, ale tie prepojenia existujú. Samozrejme sme spomínali tú turzovsko-fugerovskú spoločnosť, ktorá bola vlastne, dá sa povedať, prvou nadnárodnou spoločnosťou v Európe, na svete. Čiže tie prepojenia sú s Nemeckom, s Rakúskom. Napríklad, hej, o čom sa dajú nájsť krásne informácie v archívoch. Tu sme spomínali ste dnes viackrát historika Mira Lacka, ktorý v nemeckej Jene vlastne na tom pracuje. Čiže toto je jeden aspekt, je tá turzovsko-fugerovská spoločnosť. Druhá je export tej medi. To veľmi pekne spomenul aj Juraj Havlík. Tu by som ja chcel spomenúť zaujímavý projekt Slovak Soil in Flemish Art. To je veľmi zaujímavý projekt, ktorý vlastne rozbehla Slovenka, ktorá v Bruseli... Máme ju tu? Ja myslím si, že asi nie. Slovenka, ktorá dlho vlastne väčšinu pracovnej kariéry strávila v Belgicku, v Bruseli, v Kráľovskom inštitúte krásnych umení. Ona je chemička, reštaurátorka, a ona vlastne sa rozhodla na sklonku kariéry spustiť projekt teda Slovak Soil in Flemish Art. Zapojila sa do toho aj Antwerpská univerzita, ktorá vytvorila špeciálny prístroj, taký spektrometer na vlastne skúmanie medí, medeného prášku, medených pigmentov vo flámskych v dielach, teda flámskych majstrov. Tá pani z toho Kráľovského inštitútu sa volá Jana Sániová a spolu s ňou pracuje teraz vďaka štipendiu Fondu na podporu umenia Mariana Golemová,
To je mladá, talentovaná reštaurátorka vlastne z Banskej Bystrice, ktorá je teraz v Bruseli, teda pokračuje na tom projekte. Cieľom vlastne toho projektu je dokázať, to už vlastne je dokázané, len teda rozpracovávajú to do väčších detailov. Cieľom toho projektu je dokázať, že vlastne tie medené pigmenty, to boli veľmi jemné prášky z tej vody, ktorá vytekala vlastne z tých baní. V špeciálnych súdkoch sa to vyvážalo, to sa vie vlastne po celej Európe, aj do Benátok, aj do Antwerp. No a potom tí maliari si z toho miešali vlastne tie farby. Čiže už je dokázateľné, že vlastne na tú paletu renesančnej malby jednou farbou vlastne prispelo aj Slovensko, respektíve Banská Bystrica. Osobitne to boli tie pigmenty z Ľubietovej vlastne. Takže tento projekt úspešne pokračuje, do toho je zapojená aj Slovenská národná galéria. Napríklad. Takže toto osobitne som chcel spomenúť. V týchto medzinárodných súvislostiach vlastne treba ten hámor vnímať, ako sme spomínali, ako symbol, ako nástroj prezentácie Slovenska v zahraničí. Či už ide o kultúrnu prezentáciu, verejnú diplomáciu alebo vedu a umenie, napríklad v tomto kontexte spomínaného projektu z Belgicka. Pokiaľ ide o tie medzinárodné aspekty, tam by som ja chcel zdôrazniť potrebu spolupráce všetkých aktérov, či už je to mesto VUC a ďalších aktérov, spomínaná Slovenská národná galéria, univerzity a tak ďalej. Tá synergia je kľúčová, ja si myslím. Banskú Bystricu spája družba s Augsburgom, napríklad v Bavorsku hovorilo sa, Zlatý Augsburg by nebol nič bez Medenej Bystrice. To je výrok, ktorý sa tradoval ešte čas vlastne Jakoba Fugera. V tom Augsburgu vlastne sídlilo, alebo bolo sídlo teda tej Fugerovskej spoločnosti. Veľmi pekným projektom je Fugerovská cesta, na ktorej participuje teda Slovensko, Banská Bystrica, Rakúsko aj Nemecko. Za veľmi vydarený krok považujem zriadenie múzea ťažby medí v Barbakane a zapojenie sa do tejto Fugerovskej cesty. Ja si myslím, že ona má potenciál stať sa, povedzme, bola spomínaná samozrejme tá kultúrna trasa zameraná na priemyselné dedičstvo. Ja si myslím, táto Fugerovská cesta v podobe, v akej existuje, bez problémov by sa mohla stať jednou z kultúrnych tras Rady Európy. Je tam veľmi veľa zastávok. Mohlo by to byť zaujímavé. Anka Tuhárska spomínala európske dedičstvo, to je ďalšia dimenzia. Potom je tu spolupráca s Bavorskom. To považujem za taký svoj ostatný úspech v tomto mojom snažení. Tá spolupráca funguje vlastne na báze komisie, ktorá zasadá pravidelne, ktorá má plán práce, Slovensko-Bavorská komisia. A aj vďaka kolegom z ministerstva vlastne sa podarilo zorganizovať ďalšie rokovanie tej Slovensko-Bavorskej komisie v Banskej Bystrici. To by sa malo uskutočniť v marci vlastne budúceho roka. A čo je ešte lepšia správa, že vlastne do plánu pracovného tej komisie by mala byť zaradená téma medeného hámra a spolupráce vlastne v tejto oblasti, či už z hľadiska propagácie cestovného ruchu, alebo ako som spomínal, vedy výskumu, prípadne ďalších oblastí. Takže na tom už pracuje vlastne aj pamiatkový úrad aj v spolupráci s ministerstvom kultúry, ale bude treba samozrejme zapojiť ďalších aktérov, agentúru Slovakia Treva napríklad a tak ďalej. Takže ja si myslím, že tá spolupráca, tá kooperácia vlastne všetkých aktérov je kľúčová a tú prácu hlavne my musíme si spraviť tu doma, aby bolo čo prezentovať. Ja si myslím, že záujem zahraničí je, väzby sú, treba ten potenciál maximálne využiť. Ďakujem. Ďakujem, Pavel Vyslanec. Pani Floro, teraz mikrofón by mohol ísť k vám aj cez otázku, či vás to ešte baví a či je to o tom presvedčení, že
vidím veľa zlého, tak chcem pomôcť, aby to bolo lepšie. A zároveň, čo zaznelo z Moravskoslezského kraja, že to nie je len areál Vítkovíc, ale celá tá banská činnosť, ktorá sa ako keby nachádza v okolí Ostravy. Určite Meď to nie je Banská Bystrica, ale hlavne Špania Dolina, ale ako zaznelo aj Ľubietová. A dedina, kde som kúpil dom, odtiaľ z riečky chodievali chlapi do Hamra, hej, pracovať, palili drevené uhlie. Že aj tá komplexná história celého regiónu stredného Slovenska má asi naozaj čo ponúknuť z tohto banského hľadiska. Ako to vnímate a či je to naozaj také zdravé nahnevanie, že ideme s tým niečo spraviť? Áno, je to tak, ako hovoríte, že tá ťažba nebola len tá ťažba, ono to nabalovalo na seba ešte rôzne profesie, ktoré boli potrebné k tomuto. Áno, náš región je bohatý na takéto. A dokonca ešte je veľa, veľa tých pozostatkov v teréne zachovaných, ako sú rôzne dediny z ďalej v lesoch sa nachádzajú miliere, pozostatky milierov. Pamätkový úrad, moji kolegovia, hlavne archeológovia sa tomu to aj venujú, robia aj výskum v teréne. Máme z toho aj zaujímavé výstupy, rozširujeme aj pamiatkový fond. A snažíme sa to potom aj prezentovať, tieto naše výsledky zistené na rôznych konferenciách a tým vlastne to predávať verejnosti. No. Potom to bude mať v Medenom Hamri ako jeden z prvkov tieto historické krajinné štruktúry, aby si možno aj okolité mesta a dediny uvedomovali, že oni prosperovali vďaka a možno tejto fugarovsko-turzovskej a čo to bola? Spoločnosť. Áno, mohla by to byť jedna z náplní v budúcnosti Medeného Hamra, ale nemôže to stať len na tomto samozrejme, ale to poznanie treba mať, tie vedomosti. Na to, aby ten Hamor bol funkčný ako areál, treba tam prísť aj s inými funkciami. Ale... A teda to odhodlanie, že ste na tej pozícii, na akej je, aby sa pohol Medený Hamor, aby sa pohla pamiatková ochrana v rámci Bystrického kraja, nahnevanie, odhodlanie, tak výzva? To nahnevanie nie je len vo vzťahu k Medenému Hamru, tak stávajú sa aj rôzne nepríjemné veci, keď vám niekto odstráni nejaký objekt alebo časť objektu. Ale potom dôjdeme napríklad ku kolaudácii úspešnej obnovy a to sú potom tie príjemnejšie momenty, ktoré vám dávajú tú energiu a bojovať aj s niektorými výtečníkmi, ktorí jednak nerešpektujú nás a možno sú takí ignoranti k tomu kultúrnemu dedičstvu. Je to o spoločnosti, je to o vzdelávaní, preto ja ďakujeme pánovi Berešovi, že sa venuje edukácii minimálne v tomto jeho podniku. My sa snažíme vysvetľovať. Keď niečo napíšeme, tak to nie je len o tom, že to napíšeme, že to bude takto. Musíme to samozrejme s tými investormi, vlastníkmi prejsť, prečo je to tak. Takže niekedy to padne na tú úrodnú pôdu, niekedy nie. Ďakujem. Pán Paulín, chce sa vám ísť do národných kultúrnych pamiatok, či už radšej pekný pohľadový betón niekde. Tie garáže boli super, mne sa fakt páčili. Ja by som možno najprv ešte spomenul nejakú inú vec, potom vám odpoviem. To, čo sme videli v Moravskoslezskom kraji, čo tu bolo prezentované, to je samozrejme nejaký klaster cestovného ruchu, ktorý celkom isto by mal fungovať aj v našom kraji nejakým spôsobom. A Medený Hamor je súčasť nejakého kontextu, okrem Španej doliny, čo ste uviedol, je tu aj celé Horehronie, kde sú maše, kde sú hámre, železničky, ktoré vlastne zvážali drevo do tých vysokých pecí a tak ďalej. Je tu veľmi pekná možnosť, si myslím, poprepájať tieto veci a istým spôsobom napomáhať návštevnosti v určitom percente aj takéhoto objektu, ako je povedzme Medený Hamor, aj pomocou nejakých takýchto širších akoby súvislostí.
No a čo sa týka toho, či máme záujem riešiť národné kultúrne pamiatky, tak samozrejme, lebo ich riešiť treba, je ich tu dosť. Myslím si, že aj čo sa týka medeného hamra, tak istým spôsobom je veľké šťastie, že on existuje. Že bol, že fyzicky stále stojí, lebo niektoré pamiatky nemajú také šťastie, už neexistuje jednoducho. Čiže on stojí a hoci sa to nezdá, on sa využíva. To, čo sme dneska zažili, to bolo už nejaké percentičko nejakého využitia medeného hamra. To je tých prvých 260 návštevníkov vo Vítkoviciach, ktorí potom narástli na tie milióny. Takže ten medený hamor samozrejme má svoju šancu. Hej. Pokiaľ si dokáže niekto uvedomiť tú jeho hodnotu a dokáže ho nejakým spôsobom zachrániť. Hej. Teraz otázka, ktorú som nemal v hlave, ale tak mi napadá. Vnímate na Slovensku kanceláriu alebo architekta podobného, čo dokázal vdýchnuť ideu Vítkoviciam? Alebo asi keď je to mesto, tak to vidíte skôr na nejakú medzinárodnú súťaž, že čo sa s tým bude robiť ďalej z tohto funkčno-vizuálneho hľadiska? Tak ono je to dané aj nejakým legislatívnym prostredím. Samozrejme, pokiaľ je súkromný investor, môže si zvoliť formu získania architekta, ako uzná za vhodnú, čiže môže si vybrať toho podľa jeho názoru najlepšieho, alebo si môže urobiť vyzvanú architektonickú súťaž. Väčšinou takto k tomu pristupujú. V prípade, že je to nejaká inštitúcia verejná, ktorá je vlastníkom, tak myslím si, že na Slovensku je povinnosť, nie som si 100% istý, ale urobiť povedzme verejnú anonymnú súťaž návrhov alebo aj nejakým spôsobom súťažný dialog s vyznanými kolektívmi. Takže tých ciest, ako získať kvalitného architekta a hlavne kvalitný návrh, možno, že dokonca v nejakých alternatívnych riešeniach je viacero. Hej. Určite je to vždy dobré, pokiaľ je možno si porovnať niekoľko alternatívnych návrhov, povedzme riešenia aj takého priestoru, ako je medený hámor. Ja si dovolím bez prípravy osloviť Hanku Kasovú. A ja viem, že na oddelení územného plánovania životného prostredia sa robili nejaké architektonické súťaže, alebo ste boli ich súčasťou. Bolo to komplikované až takto pustiť von organizáciu, finančné veci a hľadať tie najlepšie riešenia, že možno v čom nás to, vás to inšpirovalo. A ísť do toho, možno ako mesto bude musieť, alebo nebude musieť, môže sa rozhodnúť. Hej, zaznelo to tu, že pri súkromnom investorovi je to iné. Pri inštitúcii, ako je mesto alebo kraj, je to povinné? Prepáč, že som ťa takto do toho vtiahol. Nebude to pískať? A. Ja sa dám asi takto teda sem. Z pozície samosprávneho kraja v podstate máme to šťastie, že toto vedenie, ktoré tam momentálne je, je to osvietené a bola to požiadavka vedenia pri niektorých zámeroch, ktoré sme spolu aj s Jurajom úskali, že máme ísť, respektíve overiť si a vytvoriť si kapacity na úrade, aby sme všetkými väčšími zámermi pri hľadaní nevyužívaného majetku, čo sú revitalizácie, asi 5 ich teraz momentálne lúskame, išli takýmito súťažiami návrhov. Poprvé preto, aby sme získali tu nejakú súťaž v regióne alebo na Slovensku a architekti mali tie kvalitné ateliéry, mali možnosť získať dobrú prácu, vedeli sa prezentovať v kraji. Druhá vec je, že je oveľa lepšie aj z pozície nás ako odborných zamestnancov kraja rozhodovať sa na základe viacerých návrhov, nie iba jedného, ktorý veľakrát je ten najlacnejší, ale áno, spĺňa všetky náležitosti zákona. A potom je to aj ďalší taký aspekt, že vôbec sa o tom rozprávať, diskutovať. Nastaviť niekedy zámer, ako to zadanie pred zverejnením, že už sme s ním spokojní, niekedy ťažké, najmä medený hamor bude jeden podľa mňa z nich, ak by tu došlo k nejakej verejnej súťaži, alebo takisto napríklad Dom kultúry,
ktorý takisto by sme chceli dať tiež verejnou súťažou, pretože my sa snažíme, ja som architekt, čiže človek sa snaží už tak trošku ako naplňať tam, čo by tam on asi tak chcel vidieť, alebo ako si to predstavuje a potom prídu tie návrhy, teší nás, keď ich je veľa a vidíme, ako každý ten iný architekt ináč trošku rozmýšľa nad tým istým zadaním. Takže je to krásna cesta, trošku možno zdlhavá, trošku finančne náročná, ale určite stojí za to, pretože získavame kvalitných architektov, vedia úplne, že kúzliť s tým, čo sa potrebujeme, potom ešte aj ekonomicky tú náročnosť nejakým spôsobom nastaviť a ja si myslím, že aj Juraj je toho svedkom, že ešte stále ho to baví, možno aj preto, že má takýchto na druhej strane kvalitných partnerov a pán Plesník, pán architekt Plesník s veľkým A, teda určite akože je to až radosť robiť s takým nejakým človekom, takisto ako pán Pavlíne bol takisto v porote, veľmi, veľmi kvalitný človek. Je tu Tomáš Sobota, ktorý sa spodiela na mnohých súťažiach a nám pomáha, lebo my takisto sme taká novotinka, že mám za sebou dve zatiaľ súťaže, pripravujeme teraz tretiu. Takže tiež sa učíme a tie kapacity si snažíme naše vnútorné teda vybudovať. Ďakujem. A ďakujem nielen Atimu Berešovi, že sme tu, ale že možno aj cestoval po svete a pozbieral nejaké skúsenosti, čo nám pri tých súťažiach asi dokážu dať práve tí architekti z celého sveta. Viem, že muzikanti Štikliky tu asi takto otvárali klub, lebo tiež boli nahnevaní, nejakým spôsobom nikto nebol schopný ponúknuť zázemie, aké chceli mať, tak si ho vytvorili najlepšie podľa seba. A pri tvorbe tohto klubu asi tiež museli prebehnúť nejaké myšlienkové pochody v hlave, možno to nahnevanie, čo tu už niekoľkokrát spomínam, ale možno aj transformácia skúseností a priateľských rád dalo sa muzikantovi samému so sebou aj s nejakým tým egom, čo tu už zaznelo, diskutovať, že čo to tu vlastne bude, alebo bola jasná vízia, že som nahnevaný, chcem to tu mať a bude to tak, ako si poviem. Vízia bola hneď od začiatku jasná, bude to Jazz and Art Club, to znamená, že po slovensky Jazz and Art Club. Čiže bude to jazzový klub primárne, ale samozrejme žiadnemu inému umeniu sa nebránime a práve preto sme tu už mali od šanzónov cez folk, ja neviem čo. Nejdeme do tých extrémnejších elektrických umení, ktoré uznávame, ale jednoducho oni majú zázemia aj niekde inde. To cestovanie po svete a hranie po svete je to najdôležitejšie, čo som v živote mohol získať, lebo to bola tá škola. A z každého toho jedného tripu, ak sa hovorí, som si doniesol niečo, čo ma obľúbené slovo nahnevalo, že tu nie je. Že tu nie sú proste určité veci, ktoré by tu mali byť prirodzene. Tak sme tento klub začali tvoriť spôsobom, že najskôr, že tvrdohlavosť, takže sme 2 roky to tu čistili, sušili, každý centimetr štvorcový sme vykefovali, lebo to bolo celé plesnivé. Našli sme tu úžasné živočíchy biele, lebo to bolo 20 rokov zavreté, takže to si viete asi predstaviť, čo tu všetko žilo. Krásne to bolo, no, že biológ by sa tu vyzúril. A samozrejme, ale to neurobí muzikant sám. Ja som síce viem zobrať fúrik a lopatu, ale neviem robiť veci technického charakteru a ja tvrdím vždycky, že každý má robiť to, čo vie a keď nevie, tak si niekoho zavolaj. Takže napríklad na veci akustického typu som si zavolal nášho pána zvukára Duška Ivana, ktorý tam tu sedí smutne na schodoch a čaká, kedy to tu skončí. A on mi poradil obrovské množstvo vecí, ktoré proste som ja nevedel, ani sa mi to nechcelo študovať. Ale sú to dôležité veci, lebo potom odtiaľ to odchádzajú ľudia s tým, že ten zvuk bol ako z CDčka, čo je pre mňa nesmierne dôležité. Je to jedinečná možnosť dať tým ľuďom to, čo pozerajú napríklad v telke, že ježiš, to bol krásny klub v tom filme a prečo to u nás také nie je. No nie, už je. Už je to tu a ja si myslím, že každé mesto by si zaslúžilo nejaký priestor, kde sa môžu ľudia slušne stretnúť, slušne podebatovať a ja som nesmierne šťastný a ďakujem Ďurkovi, že napríklad aj táto debata prebieha tu,
pretože aj pre nás je to opäť dôležité. Zase sme mohli povedať ľuďom to isté, čo hovorím stále dookola, že toto je pivovar, že tu je tá strecha úžasná, že toto je 500-ročná pivnica a tak ďalej. Som šťastný, že sú tu tieto dámy a páni, ktorí jednoducho majú čo povedať. Vítkovice sú obrovskou inšpiráciou, my sme také, že maličký prdík oproti ním, ale zase na druhej strane tento pivovar, ktorý tu bol, a ešte aj tie budovy krásne, ktoré sú tu vzadu, ešte jedna stojí celá a dá sa ale že totálne zachrániť, tie ostatné už sú ruiny, ale napríklad pán architekt Sobota povedal, že ešte veľa vecí sa tam dá urobiť, tak stojí za to každá minúta, ktorá je venovaná tomuto prostrediu. Čiže všetky tie skúsenosti, ktoré som nabral za tých 30 rokov v showbiznise, som pretavil sem a ja verím tomu, že to bude užitočné pre každého jedného človeka v tomto meste, ktoré naozaj zopakujem, milujem. Ja si dovolím dať poslednú otázku Ďurovi. Budeš v tomto ešte pokračovať, zvolávať podľa mňa takto výborné auditorium aj diskutujúcich. A tu boli otázky, že či ťa to štve, či ťa to teší, či potrebuješ v tomto meste stále niečo vymýšľať. V čom ťa to zatiaľ tak utvrdilo možno, alebo v čom si tak rád, že sa tieto veci, a dovolím si tvrdiť, aj vďaka tebe dejú v tomto meste? Tak, no podľa mňa, keď má človek to podporujúce rodine, zázemie, dobrého zamestnávateľa, ako tak zdraví a popri tom si nejakú tú hodinku denne alebo menej alebo viac nájde a vidí potom podporujúcich kamarátov, že vzácni hostia prídu, že verejnosť príde, má záujem, tak to je to, čo človeka motivuje. Hej. Dneska prišli ľudia na komentované prehľadky, chodia ľudia, mesto vstúpilo vlastníctvom vlastným do areálu Medeného Hámra, už sa na to tu začína, mám pocit, tak sieťovať cez Bratislavu aj za hranice, čiže mám pocit, že sa akoby vlak rozbieha, čiže musím, či to je tá motivácia, že hádam človek nie je úplne mimo, alebo nerozmýšľa o niečom absurdnom, že nie je v tom sám a tak musíme ísť ďalej týmto smerom a hádam sa to podarí ďalej posunúť. Musíme a chceme, sú také zaujímavé slovička pre mňa. Dámy a páni, prevádzkár, majiteľ klubu Hogofogo, pán Aty Bereš, tento večer. Pán Pavlíny z ateliéru Pavlíny Hovorka. Pani Florová. Spolu s pani Tuhárskou ako pamiatkárky. A okrem jedného aj dvaja vzácni hostia z Republiky Českej, z Moravskoslezského kraja, ktorého meno mi zase vypadlo, ja sa ospravedlňujem. My sme Kákačka, Koudola, Krkoška, ďakujem. Dámy a páni, veľká vďaka, že ste tu s nami boli. Verím, že inšpirujúci večer takto v nedeľu plný dojmov a odhodlaním vrátiť sa do našich povolaní zajtra, pracovať a možno aj slúžiť svojím spôsobom, aby to tu bolo troška lepšie. Vďaka za večer, vďaka Hogofogo. Moderoval Laco Bíro. Nie len moderoval. Je tu super pivo, ďakujem. Takto ráťa Češi, že sú poradné.